Čaute ľudia, dneska som tam pri novom videu a je to video, je to vlastne Tari ochutnávka. Je tam všetko okrem Tari drinkov a vlastne kúpili sme to z Maťových akcií. A takže máme tu cukrovú vatu jablko. Môžete to vidieť. Potom tu máme cukrovú vatu bubblegum. Potom tu máme cukrovú vatu jahodu. A potom tu máme taký keksík citrón, keksík vanilka a keksík jahoda. A potom, toto není Tari, ale to som iba tak zobral na ochutnávku. To je z morských rias. To je väčšinou na sushi a to je barbecue sauce. Tak to ma zaujíma. A potom tu máme iced tea citrón, Tari drink. A potom ešte tu máme iced tea broskyňa, to je tiež Tari drink. Takže ideme to všetko ochutnať. Prvé asi začnem s tými keksíkmi. Takže tu si idem otvoriť. To je jahodový. No, klasický keksík. Tu je znútra, je vidieť, že to je plne náhodou. Takže idem to ochutnať. Je tam cítiť tá jahoda. Že jak normálny keksík s príchuťou nejaké jahoda tam je trocha cítiť. Dám tomu asi tak 9 z 10. A toto je jahoda. Teraz ideme skúsiť vanilku. Takže tu je vanilka. To je také isté, len to je proste takým bielým. Toto nemá skoro žiadnu chuť. To chutí divno. Ja dávam tomu asi tak 7 z 10. Chutí to divno. A teraz to posledný keksík, citrón, čo podľa mňa by mohol byť asi ten najlepší. Takže otváram citrón, berem. To je také žlté, zase naplnené. Toto je najlepšie. Citrón. Citrón vám odporúčam, toto je najlepšie reálne mňa. Takže citrón dávam určite 10 z 10. To je mega dobré. A teraz sa presujeme na cukrovú vatu a začíname s jahodou. Takže otvorím. Tu dostanem aj tetovačku. To som dostal z háčika. A toto si zoberiem teraz cukrovú vatu. Je normálna cukrová vata. Keby tam bolo viac tej jahody, je troška viac sladké. Než normálna cukrová vata. Je to dosť dobré. Tomu dám tiež 9 z 10. Teraz ideme cukrová vata bubblegum. To je takáto modrá. Tu mám takúto nálepku. Teda, no, takže idem ochutnať. Táto nechutí vôbec ako cukrová vata, ale chutí dobre.
A to dávam asi 10 z 10. Ešte ideme sa kúknúť na jablko. Ktorá z týchto troch vyhrá. Zatiaľ najlepšia z tejto a z tejto bola asi táto z tých dvoch. A teraz ideme ochutnať jablko. To má takúto tetovačku. Takže zoberiem si. To vypadá moc jak zelené jablko. To skôr vypadá jak... No, to je jedno. Teda chutiť už aj ten... Teda chutiť už aj to jablko. No. Tak opravujem, tomu to dám asi 10 a tomu to dám 10 z 10. Toto je najlepšie. Zatiaľ. No a teraz tu mám na ochutnanie broskyňový iced tea. To idem otvoriť teraz. No, mám to otvorené. A prečo musíte všetko naraz otvoriť a zjesť? Čo? Dosť málo tam je ako cítiť tá broskyňa. Ale ako není to zlé. Ale málo tam je cítiť tá broskyňa. Tak skôr to je cítiť viac čistá voda. No zase ne až tak čistá voda. No asi tomuto dávam, no, dávam asi 8 z 10, lebo to nemá skoro žiadnu chuť, iba trocha to tam je cítiť. A teraz ideme citrón ochutnať. No. Toto má o mnoho viac chutí a je to lepšie. Kvôli tomu, lebo to má viac chutí a toto skoro žiadnu chuť nemá. Takže tomuto asi dávam tak 9 z 10, akože 10 si to nezaslúži, ani to až tak dobré. A teraz tu ide posledné a to sa volá Big Roll a to je vlastne z tých morských rias. Takže idem to ochutnať. No, ako moc dobre to nevypadá, to vypadá ako takto nejak. Takto nejak to vypadá. No. Ale je tam cítiť tá rybacina. Najprv dáme cítiť ryba, potom dáme cítiť trocha štipla. Najprv dáme cítiť ryba, potom dáme cítiť sol a potom štipla. No dobre tam. Tomu dám 10 z 10. A teraz ja vyhodnotím asi najlepšie, čo bolo. Najlepšie asi bolo citrónový keksík. Takže to je všetko a zajtra to bude na YouTube. Takže čaute.